Tak sme firma Rachystav, rodinný podnik a venujeme sa predovšetkým výrobe plastových okien, hliníkových okien, ponúkame taktiež garážové brány, interiérovú techniku a tiaňaciu techniku interiérovú, teda a interiérové dvere a podlahy. Rozhodli sme sa hlavne preto, lebo je tu kľudné prostredie, zasadené v prírode, čiže to je taký hlavný dôvod, máme tu relatívny pokoj. A samozrejme výbava miestností školiacich je tu na veľmi dobrej úrovni, tak aj to nám jednoducho vyhovuje. No a poďalšie samozrejme chceme aj pomôcť tomuto zariadeniu, aby sa to rozbehlo, aby to fungovalo čo najlepšie do budúcna. Naša skúsenosť s týmto centrom je veľmi dobrá a rád sa tu vrátim aj na ďalší pobyt, či už rodinný alebo aj pracovný. No a taktiež za mňa môžem vrelo odporúčať toto zariadenie, či už pre rodiny a nejaký pobyt rodinného typu a prípadne športové nejaké vyžitie a taktiež aj pre firmy, pre firemné školenia a pre firemné nejaké rauty a posedenia, to všetko jednoducho je možné tu bez problémov zažiť, takže ja za mňa veľa odporúčam.